Takže vyzývam súčasnú vládu. Zaslúžte si to. Zaslúžte si to, že ste od ľudí dostali ďalšiu šancu. Lebo ak sa nevysporiadáte s obdobím rokov 2020 až 2023, nepotrestáte ľudí, ktorí tu buď aktívne alebo pasívne spôsobili jednu obrovskú ekonomickú, právnu a morálnu katastrofu a s ich kolaborantami a podporovateľmi, tak ľudia vám už ďalšiu šancu nedajú. A zlo sa vráti. A ešte chcem dodať, že sudcovia špecializovaného trestného súdu, Najvyššieho súdu a Ústavného súdu, ktorí nerešpektujú zákony a ustálenú judikatúru, musia byť disciplinárne alebo trestnoprávne potrestaní a zbavení sudcovských talárov.